A gamery, vítajte pri začiatku novej série. Ak ma náhodou nepoznáte, moje meno je Charlie, som vášnivý gamer. Rád hrám hry, rád sa pre nich bavím, rád si ich užívam. A táto séria bude zameraná na takú staršiu strieľačku z roku 2012. Spec Ops The Line, ktorá sa... Toto si nevšimajte. Toto sa deje vždy, keď sa prihlasujete, lenže žiadne updaty už nemôžu byť na túto hru. Už podpora je dávno na ňu, myslím, že zrušená. Každopádne je to strieľačka z prostredia Dubaja. Má takú unikátnu feature, by som povedal spätne, že sa zameriava na taký ten element piesku, ako funguje v prostredí, čo krásne uvidíme v re. Iba tu ukážem, keď dám new game, tak už som to hral, takže nebude to žiadny first feel pocit a je relatívne rýchle, lebo sa dá prejsť za približne 3 hodiny tá kampaň, je tam aj málo kapitol, takže si to ukážeme. Každopádne hru budeme hrať vo formáte 25 až 50 minút maximálne, aby to bolo také znesiteľné na jedno pohľad, keďže je to kratšia hra, asi to budeme držať pri tých 30 minútach definitívne, ale túto hru hráme aj preto, lebo ju navrhol jeden odberateľ, Observer Gaming SK. Taký rýchly strih na kanál Observera Gaming SK. Ako vidíte, má vlastný kanál, v čase keď to natáčam, mám len 15 odberateľov, tak dúfam, že by ste mohli v rámci tejto série skočiť na jeho kanál, prípadne mu vyjadriť, dať like, odber, prípadne nejaký komentár. Ale to je dobrovoľné, ja iba, že táto séria je venovaná jemu, tak aby ste to videli, odkaz na jeho kanál bude v popise videa, bude aj na záverečnej obrazovke minimálne prvej epizódy, možno to nechám počas celej epizódy tam. A momentálne má sériu ako Zaklínač 3, hral Blair Witch, teda hororík. A naposledy, čo tu má ešte? Call of Duty Black Ops 2, ale hlavne sa teraz venuje Zaklínačovi a má to aj recenzie na nejakú hernú myšku, na herné slúchadlá. Takže prosím, ak môžete, skočte na jeho kanál, nech sa navzájom podporujeme, nech sa bavíme a nech sa ti darí Observer Gaming SK. OK, takže sme takú malú, rýchlu podporu pre navrhovateľa série. Každopádne chcem iba podať, že aj vy ostatní môžete navrhnúť nejaké hry. Samozrejme, je tam taká tá podmienka, že musí hra aj mňa zaujať, nech tam, viete, nech sa pri tej hre ja bavím. Je pár sérií, ktoré mňa osobne nezaujímajú a nechcem ich proste hrať. Ale to už je na vás, samozrejme, vždy o každej hre je možné debatovať, len uznávajme navzájom to, viete, ak nemáte tú hru záujem hrať, tak proste rešpektujme sa navzájom, že každý nehrá to, čo ho baví. Ale už aby som nezdržiaval, poďme na to. Samozrejme platí to, že aj keď tú hru poznám, nebudem nič spoilerovať, ak ju náhodou nepoznáte. Ale len aby ste vedeli, opakujem to ešte raz, viem, čo sa v tej hre približne deje. Takže už nezdržiavame, poďme na to. Aj obťažnosti, hoj. No dobre, fubar si nedáme. Suicide Mission, akože ja nie som taký veterán, takže dáme si radšej Combat Op, to je myslím, že normálna obťažnosť. Mali by sme sa dozvedieť niečo o príbehu, titulky by mali byť zapnuté. Americká vlajka dole hlavou, to väčšinou znamená stav núdze. OK, to že začíname drsne, ľudia. Takže hneď takto na mňa. Akože úplne toto je najlepšie, čo môže spraviť hra. Dajte mi minigun pri strieľačke. A ideme. Uhuj! Vítajte v Dubaji, ľudia! Panjit? Myslím si, že hráme za kapitána Cola Walkera. Sme v Dubaji a bola tu katastrofa. To nám ešte nejako dvakrát nevysvetlili vlastne, že? OK, ups. Upsik. Ja by som ho rád zotol, neviem kto si. Naposledy som hru hral pred 7 rokmi približne. Hehehehehej. No neviem koľko ich bude. Je toto vlastne nejaké intro?
Sakra porte! Sakra porte! No tak! Daj pokoj! To je ono! O, čo? Púšna búrka. O, nie. Fíha. Oh. Au! Hej. Drsný začiatok, samozrejme. Earlier, teda skôr. Skoršie. OK. Is John Conrad the greatest man I ever served with? John Conrad, dôležité meno. There was this one time in Kabul when he dragged my bleeding Kabul teda v Afganistane. So maybe I'm biased. But the facts don't lie. The man's a fucking hero. Oh. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching TV. Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan. 33rd regiment. He volunteered his entire battalion to help with the evac. But all you did was send a check. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the 33rd stood with him. Now the official story is still hazy, but what happened next? All we know for sure is that the storms got worse. Takže much worse. Piesočné búrky v Dubaji. Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. A Dubaj bol doslova izolovaný od sveta a opustený. We picked up this transmission. Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai ended in complete failure. Takže evakuácia zlyhala z Dubaja, čo? Príliš veľa mŕtvych. Á, toto je začiatok, čo si pamätám, hej. My vlastne trojčlenné družstvo a cestujeme do Dubaja, ak sa nemýlim. Lugo. Mission critical? No, sir. And take it up the chain, Sergeant. Roger that. Lieutenant Adams. I hear you, Sergeant. What's your status? Status is chafed, sir. You say chafed, Sergeant? Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir! Shut up, jackass. Gentlemen, welcome to Dubai. Ísť na záchod, čo? Yeah. It's still dead. Yet to be seen, Sergeant. Tie titulky sú dosť blbé, že sa často čítajú. About 800 yards away. And we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel. Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt. Ooh. Takže vlajka dole, stav núdze. Počkať, bol tam special guest Charlie. All right, remember, a sakra. Designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so okay. Let's see the books, okay? Takže tradičné ovládanie zatiaľ. Okay, grab some cover. Jejda, tak to je takýto šprint. Dobre, typické covery. Okay. Any movement? Nah, we're clear. Good. Okay. Whoop. Oh, Dubai. Wow. What happens in Dubai stays in Dubai. To sa hovorí o Las Vegas, nie o Dubai. Let's just find a way down. You got it. Nájdime cestu dole, no. Vidíme hamvíčka americké, tak je typické. Á, jasné. Ideme zliezť dole.
That's enough, Lugo. Tam sa povedať, myslím, že čo zostalo z toho konvoja. No vidím, že sme v Dubaji, ľudia. Športové autá. Pištolku nechceme. OK, máme nás teda preživších. Zavolať velenia a ideme domov. Ain't nobody here, man. Sounds like the transmission. Huh. I could have sworn I heard somebody. Come on, let's just get this over with. Počujeme niečo, alebo nie? Hey! Oi. Anyone out there? Doctor says what? Leave it alone. No one's out there. Then what the fuck are we doing here? Lugo's got a point. Are you taking his side now? When he's right, he's right. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Hlavne, my sme fešáci, čo? Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3-to-1 sexy lady dead body ratio. Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth? No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm. Okay. Takže už sa dobrajú medzi sebou, samozrejme. You know, it does feel like we're being watched. Good. Someone should see how sexy I look on the job. Attempted. This looks like the place. Ahjaj. OK, takže vysielač. Oh! What's that supposed to be? Oh! It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts. Any idea who? No, not a fucking clue. A ak sa nemýlim, tu tečie krv, ľudia, akože vyzerá dosť čerstvo. God damn it. No. Walker, you better come see this. Oh fuck. No. He's putting it lightly. No, tento typek je len nedávno zabitý. Body looks fresh. It is. Even worse, he's 33rd. 33. regiment, sa sakra. Probably the same people been ghosting us. Uh-oh. That doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. Zdravte. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors. Why? So you can kill us too? Farsi, my government and my rights. You speak Farsi? Maybe we can understand each other better. I got in Torim half as any. Farsi. Good call, Lugo. This could go south real fast. Walker. Oh, teraz uvidíte to, čo sme sa bavili, čo je také unikát na tejto hre. A to je... sneh. Teda piesok. Ja som debil, poviem sneh. A už to začína, ľudia. OK. On your left, more coming over the door. I'll lay down suppressing fire. You run. Ale ja nechcem. Daj pokoj. Sakra, už nemám muníciu. Je tu niečo. Dobre, vymeníme toto. Uzinka. No a chcel by to nejakú novú zbraň za tú M4-ku. Oh. A prečo ho nemôžem ja vyriadiť? Oh. Takže môžeme dávať rozkazy, to je pekné. OK. Ešte niekto? Ja potrebujem náboje!
Ale nie do SMG, nie do uzinky. Čo s dverami? Ja nemám zbraň. Oh. Oh. To sme museli spraviť príbehovo. Veď zachraňujeme, nie? Oh. Niekde je veselo a party ľudia. Povstalci? Lugo, distance. About 100 yards away. Let's move. To viete len tak rozoznať. Ohohohoj. OK. Takže ako Gears of War. Veľvo klok, priamo predo mňou nič nevidím. OK. OK. Kde som získal muníciu? Nebudem si sťažovať, som šťastný za muníciu, samozrejme. OK. Možno to zatiaľ vyzerá, že tá normál obťažnosť je príliš ľahká, ale počkajte, prídu momenty, čo si pamätám. Alpha Patrol. Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ. I think Martin's dead. Are you hurt? Is anyone else with you? There's four of us. We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. Takže blížime sa k nejakej skupine. Our guys are pinned down in the fuselage. Sú to naozaj naši chlapci. Čože, silencer? Na uzinu, naozaj? Má, toto je šikovné. Počkať. To mi dajte, brokovnicu mi dajte. OK. OK, OK. Ale klíde, chlapci. Kde je ten s brokovnicou? OK. OK, OK. A odsýpa to rýchlo, no. Prebíti. A OK. To som trošku prehnal. Nemal som zneužívať tú brokovnicu. No dobré, aspoň vyskúšame, aké sú tu loadingy. A hlavne checkpointy, OK. Checkpointy sú celkom spoľahlivé. Prebíti. OK. OK. Tak poď!
Oh, hej. Target down. Who's next? Čo tu máme? O, dajte AK-čko. Ešte niekto? Priority target. Focus on him. I've got him. Burn him. Target down. Who's next? Ten si zaletel. OK, takže AK-čko je tu rozšírené. Dajte, ja som s AK-čkom spokojný. Oh. Shit. Got a hostage situation. All right, calm down and let him go. I don't come any closer. Hurry up, Walker. Better act fast, Walker, or he's dead. I got... Hostile down! Okay. To sme zvládli. You're gonna have to talk fast, boss. He's fading. We're here to help. Just stay with me, all right? Forget me. They took McPherson. To je McPherson. You will, but I need you to tell me where they took him. They took him to the nest. Nest. The nest, all right, good. And what about Conrad? Is he still alive? God damn it. Lugo, mark the bodies on tack. Adams, check outside for tracks. I want to know what the hell is going on in this city. No, čo do pekla sa tu deje? Vyzerá to na menšiu krvavú vojnu. Got multiple tracks headed north. Then we follow them. Traja členovia Delta tímu špeciálnych jednotiek. To je veselo, čo? Checkpoint reached. Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters. Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U.S. soldiers butchered. Fucking orders. I like it. Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo. Conrad's still alive. Ako je vidno takú tú grafiku minulej generácie. 2012, toto je ešte pred Zaklinačom 3 napríklad. Takže je to super. Just don't get cocky. Remember, these guys already took out 4 soldiers and kidnapped another. Kapitola 2, no už sme v ďalšej kapitole, ľudia, to sa ani nezdá. Careful, they got a lookout. Below, on the walkway. Put him down. Dobrá práca. Op. OK. Asai News, Dubai. No to čo ste ho nezotli? Čo sa mám mu to ja starať iba? OK. OK. Čo tam nadávate? Prečo mi to nechce hádzať granáty? Čo je toto? Ja chcem hodiť granát. Ja mám rád hádzanie granátov. To je kara boom. Jaj, kvečko. Pardon. Tak to je iná. To je niečo iné, keď je to na kvečku. OK, tohto sa zbavíme. Whoop. Whoop. Hey. Hey. You guys hear music? Who cares? Just shut up and keep fighting. Čo sme takí drsní? Hey, prevíti. OK.
Čo chlapci, ste dole? Je ešte ten jeden? Aj tady. Tak čo ľudia, zvládli sme to? Pekná muzika toto tu. To ma baví. Aj priamo takto. Televízne štúdio, čo? OK. Koniec prímeria? All insurgents wishing to surrender, please report to your nearest outpost for profit. Hláste sa do najbližšieho stanovišťa na spracovanie. Here we go. Let me go on record and say this shit just got weird. Fuck weird. This is out of control. They got a fucking DJ. You need to radio command ASAP. No, not yet. Conrad and the 33rd need our help. This soldier can lead us straight to him. Oh. We know the 33rd is safe. We'll radio for you back. OK, takže ešte... Myslím, že sme mali kontaktovať to velenie. Prvý každý prípad. Tak, chlapci. Tak, o tohto sa postarajte. Tak. Ale prevít jeden. Flip Turret, čo? Aká vežička? Jasné. K nej pusti... Ukážte to. Hohohohoj. Tak, ešte niekto? Ešte niekto? Je príjemné mať na jednu stranu, na svojej strane vežičku. Ohou. Nemusíš vrzgať helikoptéra. OK, brokovnica, no tu príliš asi nevyužijem. Kde sa všetko všetko všetko? To bylo tak jednoduché, chlapci, heads up! Granátomet, OK. Checkpoint reach. Dobre, myslím, že tu by sme to mohli na teraz zapichnúť. Je to taký príjemný úvod. Musíme touto hrou šetriť, keďže sa dá veľmi rýchlo prejsť. Takže ďakujem za pozrite tejto prvej epizódy. Ak môžete, pozrite sa aj na Observer Gaming.sk kanál. Aj do popisu videa na ďalších pár odporúčaných kanálov. Ak sa vám píšte, zapáčilo, zanechajte prosím like aj komentár. Ďakujem za podporu, prejem príjemné hranie, gamery. Majte sa!